Zápasy v pohárovej Európe naberajú na tempe a my tam máme trojicu účastníkov. Traja sme tu aj dnes. Braňo, Rado, vitajte. Ahoj. Každý niekoho reprezentujeme? Tak, dúfajme, že hlavne Slovan, Trnava a Ružomberok, že nás budú úspešne reprezentovať. Dunajská Streda to po roku žiaľ opäť nezvládla. No a myslím si, že vypadla ešte po horšom výkone a tak trošku by som povedal s väčšou hanbou, ako to bolo pred rokom. No to rozhodne vypadla s väčšou hanbou, ako to bolo pred rokom, lebo tak ono v konečnom dôsledku je to rovnaké. Vypadla. Akurát, že tento rok prehrala obidva zápasy, aj ten domáci. No a myslím si, že s azerbajdžanským celkom dostať v dvojzápase 1-6, tak to je dosť silná káva. A jednoducho naozaj, no je to podľa mňa hanba. Ja viem, že povedia, že nie slabého súpera dnes a tieto mužstva sú vyrovnané a každý môže prekvapiť každého a tak ďalej a tak ďalej. Všetko toto poznáme. Napriek tomu všetkému si myslím, že jednoducho takým spôsobom podceniť, alebo neviem, ako by som to nazval, odfláknuť, alebo Nezvládnuť, neuvedomiť si dôsledky toho, čo tam vyviedli v tom Azerbajdžane, že dostali tam 0-4 a tie góly, ktoré tam dostali, to sme sa o tom bavili. Hej. Dobre, tak sme sa tu ešte nad tým trošku pousmiali, že ale pozor, ešte ja som vtedy povedal, že pozor, ale však je tu ešte odveta, že čo keby doma treba 4-0 vyhrali, ale bolo to naivné a pošetilé z mojej strany, pretože doma to, čo predvedli, tak tiež nebolo nič moc. Od 25. minúty prehrávali, potom síce Dac vyrovnal, ale keďže v 10. minúte druhého polčasu dostal červenú kartu, tak dohrával u 10. z následnej ešte aj gól. No výsledkom je to, že do koeficientu slovenských klubov nahral jednu veľkú nulu a rozlúčil sa hneď na štarte, takže naozaj veľmi nevydarené vystúpenie Dunajskej Stredy. A neviem, no som zvedavý, že čo teraz bude s ňou v lige. Dobre, teraz s Komárnom bojožitný ostrov zvládla s Nováčikom, ale hovorím, to pohárové účinkovanie si myslím, že naozaj veľmi, veľmi zlé. Trošku si protirečil, lebo si hovoril, že nie slabých súperov. Dac bol slabý súper. Áno, prepáč. Máš pravdu. Dac bol dosť slabý súper. Áno, Azerbajdžanci asi kúkali jak púci, že aha, pozri. Čiže nie, že nie slabých súperov, existujú slabí súperi. Nachádzajú sa na Žitnom ostrove. Druhý rok po sebe v prvom predkole. No teraz čiže mali šťastie, že štartovali až v druhom. Ale druhom. Na prvej prekážke. Žiaľ, keby to nebolo také smutné, tak by to asi bolo aj vtipné, ale musíme to skonštatovať a reálne, tak ako to je, Dac bol naozaj jedna veľká katastrofa. Aj už v prvom zápase a nezvládol absolútne ani odvetu. Neboli vtipné ani postrehy Čiska Muňoza, ktorý najprv sa proste vyjadril v duchu, že to je jeho chyba, lebo nepripravil tým, neviem čo robil rok, keď presne vedel, čo ho čaká. A všetci to vedeli, lebo proste, keď máš takúto výstrahu spred roka, dostaneš takúto facku, tak nemôžeš ju opakovať. Máš sa učiť na chybách. Tu nás sa to absolútne nezvládlo. A teraz ma prekvapil aj opäť aj potom Komárne, keď on to tak zase zhrnul v súvislosti, že on vlastne potrebuje posilniť. Potrebuje brankára, pritom má Popoviča a Petráša. Ja si myslím, že jedno z najlepších brankárskych dvojíc, aká v lige existuje. Nemá stredných obráncov. Čo robil? Ale že na to došlo až teraz. To, že Trnava má problémy so zraneniami, tak a obrovské, to sa mohlo stať a môže stať aj Dunajské. On sa teraz tiež vyjadril, že ani Trusa nebol dostatočne pripravený. Činger, že im vypadol. Tam ale on pokračoval. Tam on vôbec neskončil pri brankárovi a pri stoperoch. On chce krajných hráčov, on chce Hroťáka. Útočníka, lebo má iba Almáši. Áno, a dokonca Almáši ešte nie je vraj úplne podľa jeho gusta pripravený, takže on prakticky vymenoval celú zostavu. No, čiže čiže on je v pohode. Jediný. No, on sa nebojí, on si príde aj na ďalší tréning, akurát už sa začína pošuškávať, že vedenie klubu možno, že ho tam už ani nezavolá, lebo už sa špekuluje o tom, že príde ďalšie výmene v Dunajskej. A za mňa okamžite by som siahol po Romanovi Skuhravom, ktorý vie fantasticky robiť, je stále ešte voľný, už si ho čekujú v Čechách, teraz som bol 4 dní v Čechách, v Prahe, už si ho tam čekujú, už zisťujú za akých podmienok, kde by išiel, sám sa vyjadril, že chce pracovať, nechce čakať na nejakú pauzu, chýba mu to. A je to presne aj pre tie možnosti, ktoré Dunajská Streda má v súvislosti s tou obrovskou akadémiou a ako sa pracuje.
A viem, že Roman Skuhravý sa vyjadril presne v tom duchu, že už by si rád vyskúšal aj so silným tímom všetky tie svoje metódy a postupy. Nie len s kádrom, ktorý mu obmieniajú alebo ktorý nemá úplne tie najvyššie kvality a ktorý, kde si ho postupne dopracováva, ale že by a Dunajská má určite kvalitný tím. Čiže si myslím, že toto by mohla byť cesta pre Dunajskú stredu. Čísko ma proste nepresvedčil. Je tam takmer rok a boli tam nejaké výstrely, nejaké momenty, keď sme povedali, že sa to proste začína podobať na futbal. Ale trvalo to možno 2-3 zápasy a opäť tam prišla nejaká facka, opäť tam prišlo nepochopiteľné zakopnutie, opäť tam prišli proste herné výpadky a podobne. Zle sa vstupuje do toho a teraz to potvrdil aj v týchto dvoch zápasoch. Oni hlavne ten záver sezóny zvládli. Však ten finish zvládli a vyzeralo to, že teda asi v lete, keď teda budú pracovať tak, ako mali a čo tam niečo tam začalo, že by zase mohli byť povedzme tí, ktorí budú konkurovať nie ako minulú sezónu, ale ako tú sezónu predtým Slovanu. No, však nikde nenapísané, že to tak ešte nemôže byť. Ale môžeš čakať aj 5 rokov, samozrejme. Jasné, ale v tej Európe to proste bolo strašné a tam to jednoducho pokazili na celej čiare. Čiže ja som fakt naozaj veľmi zvedavý, že ako to bude pokračovať. Ale máš pravdu, no. To jednoducho by sa nemalo stať jednému klubu, keď sa mu to stane rok predtým a je podrobený tvrdej kritike a rok sa s rokom zíde, oni vypadajú takú istú somarinu, čiže zvláštne. Tuto je zaujímavé, ako pozrieť sa na tie naše pohárové týmy optikami jednotlivých trénerov. O Ciskovi sme hovorili, inak Roman Skuhravý má obrovskú výhodu aj v tom, že to prostredie slovenské veľmi dobre pozná. Čiže by mohol byť zaujímavý. Čiže Muňoz nás nepresvedčil. Michal Gašparík, ten sa rozprával jednak po zápase so Sarajevom a potom aj po ligovom a ten jeho prejav bol veľmi sympatický, veľmi vecný a veľmi by som povedal taký realistický. Ondřej Smetana, tréner Ružomberka, na mňa zapôsobil veľmi dobre. Priznám sa, že keď on došiel do Ružomberka, ja Ondra veľmi dobre poznám, z Osenice sme spolupracovali, ale nevedel som si ho predstaviť ako trénera, ale za mňa urobil obrovský kus práce a je vidno aj na hernom prejave Ružomberka, že tento rok môže byť veľmi solidný a veľmi silný. A posledná veta ešte Vlado Vajsak, to je jeho klasika, že dokáže jednak aj na tých tlačovkách veľmi pútavo rozprávať zaujímavo a stále dokáže tak podprahovo niekde vyvíjať tlak na majiteľov klubu alebo na majiteľa klubu a na generálneho riaditeľa, že nejaká posila by sa ešte hodila. Ale aj na hráčov je vyvíjať ten tlak. Jasne, no, tam som ale porovnal, že nie je rovnaké vypadnúť a vypadnúť. Ružomberok versus Trabzon, áno, a Dac versus Zira. No, tak Trabzon je silný turecký klub, Ružomberok s ním prehral dvojzápas v súčte 0-2, 0-3, ale ten Ružomberok, to bolo sympatické dvojvystúpenie, kde ten Ružomberok mal šance na gól. Aj v Istambule mal tutovky. Tutovky, absolútne tutovky, ktoré keby premenilo v gól, tak by sa asi Trabzonspor futbalisti hviezdy, mnohé, ktoré tam sú, nestačili čudovať. No, keby sa nehrá, ale už keď sa bavíme o tom hernom prejave, o tom, že sa dostali do tých šancí, že hrali odvážne. A keď porovnáme, že Dunajská Streda hrala z FK Zira z Azerbajdžanu, tak je to nebe a dudy. Samozrejme. A tu je dôležité aj to, čo Dunajská Streda neurobila. Samozrejme, Ružomberok hral ako víťaz pohára Európsku ligu. Že v nej tú prvú prekážku zvládol v tej Európskej lige a tým pádom dostane teraz ešte možnosť hrať tretie predkolo Európskej konferenčnej ligy, aj keď s veľmi silným Trabzonsporom vypadol. Tak som zvedavý, ako sa teraz ešte vysporiada Ružomberok s tým ďalším superom v treťom predkole. Hajduk Split s dvomi hviezdami chorvátskeho futbalu. Sice tie už sú akože za Zenitom, ale myslím si, že to bude sila. Takého to supera sem dostať. Perišiča je aj zážitok. A plus tréner Gattuso, že? Čiže toto sú také tie nuancy. Ja musím povedať, že Trnava ma veľmi milo prekvapila v odvete so Sarajevom, lebo nebudem sa na nič hrať, som to tu aj povedal. Po tom prvom zápase v Sarajeve som jej neveril. Tam jednoducho mal Spartak šťastie, že nedostal nielen, že zo pár golov nedostal ani jeden. No a doma sa opäť ukázalo, že Spartak v tej pohárovej Európe nabral tie skúsenosti v minulej sezóne, hlavne v minulej sezóne. A pred tými svojimi divákmi, keď ich došlo 10 tisíc, to Sarajevo proste, no, ty si museli, keď ten zápas skončil, museli pozerať ako Alenky vyriešiť divo, lebo mali šance aj v Trnave. Nakoniec vypadli po prehre 0-3 a museli povedať faktor Mišo Ďuriš. Zase klobúk dole. Skúsený útočník, dve šance, dva góly, vybavčo, vybavené a na záver ešte ako čerešnička na šľahačke, gól trnavskej legendy
Mira Karhan a Patrik Karhan dal gól na 3-0 a Trnava ide ďalej a naozaj musím povedať super, perfektné, vynikajúce, že hoci to tak z prvoti nevyzeralo, tak nakoniec to Sarajevo vylíjali z pohára, jedna radosť. A ty už vieš, že to bude trnavská legenda, alebo syna trnavské legendy. Povedal si gól trnavské legendy. Syna trnavské legendy. No, no. Ale možno, že už si, už si mu predikoval. Že v každom prípade aj tuto by som sa ešte raz vrátil možno k trénerovi Mišovi Gašparíkovi, ktorý samozrejme vyzdvihol výkon Patrika Karhana, ale rovnako vyzdvihol aj výkon Huga Ála, ďalšieho mladíka, ktorý sa v podstate chce prekúsať do zostavy Trnavy, no a prihrával Mišovi Ďurišovi na druhý gól a to bola úžasná prihrávka, mala myšlienku, mala oči a Michal teda so svojimi skúsenosťami už to len pretavil do gólu, ale tréner sa nebal dať príležitosť dvom mladým hráčom a niekoľkokrát zopakoval aj to, že má ten káder trošku oklieštený, lebo neúplne všetci sú zdravotne v poriadku, no a teda, že musí variť teda z toho, čo má. Potom, žiaľ, pre Spartak sa to prejavuje v lige, kde teda zďaleka nepodal ani v prvom, ani v druhom kole taký výkon, ako práve doma proti Sarajevu. Áno, je bezgólový, ale je bezgólový aj vzadu, aj vpredu, čiže dve remízy 0-0, ale ešte by som sa vrátil tomu Mišovi Ďurišovi, ty spomínal ten druhý gól, tú prihrávku na neho, ale aj center Mikoviča, do ktorého išiel hlavou pred prvým gólom a schytal tam teda peknú pesťovku do hlavy, ale vidíš, že napriek tomu, že má už svoj nejaký VG všetko, nebojí sa tam vletieť a opäť bol lepší ako bránka, lebo vyrátal si lepšie to, že bolo pri lopte skôr, aj keď teda ten prvý gól dosť bolel, lebo to bola teda riadna šupa, ktorú schytal. Toto mi hneď pripomenulo situáciu z prvého zápasu Dunajskej Stredy v Zíre, čo hrali vlastne v Baku, kde Popovič práve brankár a ten útočník bol ešte viac vnútri v peťke, ale nevybehol proti tomu. Presne mi to pripomenulo tú situáciu, kde prišlo k absolútnemu podceneniu. Tu ty hovoríš vynikajúco, že Mišo sa proste nebál do toho vojsť napriek tomu, že ten brankár dobre zareagoval. V prvom momente dobre zareagoval, ale zle si to vypočítal, lebo na tú loptu nedosiahol. Ale toto bolo ešte von z peťky. Toto bola pre brankára ťažšia lopta, ale fantastický, fantastický gól. Prvý, druhý a aj tretí po vynikajúcej robote Roba Picha, čo sa týkalo Trnavy. Trnava ešte deň pred zápasom, ešte na tlačovke vlastne hlásila iba 5000 predaných lístkov. A robili cez sociálne siete, proste snažili sa tlačiť na fanúšikov, aby prišli. Nakoniec ich prišlo teda 10 000 a potvrdilo sa to, si naznačil, v tej Trnave je úplne iná atmosféra, keď ten štadión je zaplnený. Absolútne tam vytvárajú proste také peklo a je tam taká energia, že tí hráči hrajú o niekoľko levelov vyššie. To je práve ale to, po čom ja tu už niekoľko rokov, mesiacov sa tu o tom bavíme, čo tu žiadam aj na tú našu ligu. Keď proste máš v lige 300 divákov, 600 divákov, no tak tí hráči sa ti tam nepozabíjajú. Ako náhle ich máš v lige 10 000, 12 000, 14 000, 16 000 a plné tribúny, tak si nedovolia vypustiť ani súboj proti Zlatým klasom. Hej? Takže to je to, čo by sme potrebovali a radi by sme dosiahli a uvidíme, budeme pomalými krôčikmi sa k tomu blížiť. A čo sa týka Trnávy v lige, je unavená. Nemá hráčov. Nemá hráčov. To, čo tak ako obmienia káder Slova, že si to môže dovoliť, že môže si naozaj vymeniť, v prvom prípade to bolo všetkých 11 hráčov, teraz to bolo, ja neviem, či 8-9, že si môže vymeniť a nechať oddychnúť chalanov na tie ďalšie dôležité súboje. A presne sa to ukázalo v zápase s Celie, aj keď tam samozrejme, k tomu sme sa ešte nevenovali, kde zohrala absolútne hlavnú úlohu červená karta a oslabenie supera a hneď následne aj gól Toliča, čo Slovanu absolútne nakoplo. Ale proste aj v Celie mali energiu, aj s Podbrezovou mali energiu. Ja som hovoril, že som bol teraz 4 dní v Prahe, mal som možnosť vidieť zápas Liberec Slavia a musím povedať, že z toho boleli oči. Bolo tam 9000 divákov presne na to, čo som hovoril, že to musí chytiť, ale tí slávisti sú proste momentálne katastrofálni, sú biední, vyhrali 1-0 po nádhernom góle, ale Liberec bol jednoznačne bol lepší a futbalovejší a následne s tou mojou partiou sme pozerali súboj Slovana s Podbrezovou a sami museli uznať, že to bol oveľa lepší futbal.
Proste tam boli tie šance, hrálo sa z jednej strany na druhú, bola tam snaha o priamočia reakcie, o zakončenie. Čiže tak, ako Slován vyhral, nakoniec po 11, niekto si povie 1-0, ale mohla vyhrať Podbrezová, mala vynikajúce akcie. Mala vynikajúce akcie. Lebo tomu prispela aj Podbrezová, preto to bol dobrý futbol. A nebolo to prvýkrát, Podbrezová už dlhodobo na Slovane hrá veľmi odvážne. Či to bolo pod trénerom Skúhravým, alebo teraz aj Vlado Cifranič sa nebal hrať otvorenú partiu. A nebal sa experimentovať. V prvom polčase mal Galčík pár dobrých príležitostí. Do druhého polčasu nastúpil Jira Young na miesto Davida De Petrisa. No a bolo ho taktiež cítiť, mal tam nebezpečné veci. A Trnovský veľa si ich podržal. Čiže tá Podbrezová bola skutočne veľmi zaujímavým tímom a veľmi dobre nachystaným, ale opakujem, nie prvýkrát. Podbrezová to už aj v minulej sezóne na ťahlom poli dokázala. No a Trnovský podľa mňa mal pár veľmi dobrých zákrokov. A znova sa ale v tomto zápase potvrdilo to, že musela prísť z lavičky tá kvalita. Vajs si narazil loptu so strelom, bol z toho pokutový kop, ktorý následne Barsegian premenil. Šance na oboch stranách sa rodili po chybách. Trebárs Mustafič tam urobil, vyparatil chybu, dokonca Kašia, a z toho potom nasledovali tie príležitosti Podbrezovej, ale nič to neodoberá na tej túžbe Podbrezovej opäť na Slovane uhrať dobrý výsledok. A neboli od toho ďaleko. No tak to je zase to, o čom zabavíme, že Trebárs to porovnanie Ružomberok, Trabzonspor. Trabzonspor favorit, Ružomberok nie. Ružomberok mal šance, nedal. Teraz Slovan Podbrezová, Slovan favorit. Podbrezová mala šance na to, aby Slovan prekvapila. Slovan hrajúci v obmenenej zostave logicky, keďže predtým v týždni hral Ligu majstrov proti celej odvetu domácu. Ale Podbrezová tie šance nedala. A musím povedať, že neriešili to ani niektoré tie situácie dobre tí hráči, lebo tam napríklad to bol, myslím, že Galčík, čo mal tú šancu po ľavej strane, a ponúkali sa mu dva spoluhráči. Aj. Buď na spätnú, alebo ešte lepšie podľa mňa, na zadnú žrďa, tam by dával do prázdnej brány. Čiže jednoducho je to o tej kvalite aj v tej ofenzívnej fáze, že ako tú úplne finálnu fázu ty vyriešiš. No, oni to vyriešili zle a samozrejme došlo 66. 7. 8. minúta. Tréner Vaj si povedal, no dobré, 0-0, jasné, ale my chceme vyhrávať, lebo potom by nám to mohlo chýbať, aj keď teraz bojujeme o Ligu majstrov. Dal tam svoje dve sa, kapitána Vajsa, momentálne vo výbornej forme hrajúceho strelca. No a práve Vlado Vajs vybojoval 11, ktorú Barsegian premenil a Slovan vyhral. Mňa len fascinujú veci, aj ak na sociálnych sieťach, jednoducho to nenávistné komentáre, keby to bola nejaká vymyslená 11, tak si poviem, OK, vylej si srdce. 11 ako bič. Proste Vajs to urobil rozumne, múdro, vypýtal si faul a ten Podbrezovčan mu to zožral aj s chlpami a fauloval ho. Bolo to skúsené, absolútne skúsené, si hodil tú loptu presne do toho uhla, aby vedel, že tam tie nohy, proste ten Grešák tam mať bude. A že mu predtie tú dráhu, si, neviem, na čo išiel tak na zem ten Grešák. Nechápem, na čo išiel len tak na zem. Mohol sa aj snažiť ich stiahovať, koľko chcel, ale tam nestihol ich ani stiahnuť. Proste on mu presekol dráhu a tak, že... A potom čítaš také bludy, niekedy na tých jasné a totálna nenávisť. Totálna nenávisť. Ja tomu nerozumiem. A tak si na Slovensku, zvykaj sa. Presne tak. Druhá vec je, že z tribúny sme sledovali lavičky, tak Vlado Cifranič tam neustále operoval v tom svojom úseku, kde teda má vyhradené miesto. A Vlada Vajsa sme hľadali, toho sme dlho nevideli. Skôr tam bol jeho asistent Kitka. Tak po zápase som sa Vlada opýtal, Vlada Vajsa, že teda ako to prežíval. A on so stoickým pokojom v tvári, ja som bol celý zápas spokojný, ja som veril, že tam naša chvíľa príde, absolútne som bol kľudný, vôbec som nemal nejaké nervy. A presne to, čo povedal skúsený tréner, sa aj stalo. V 77. minúte sa celý ten belasá rodina dočkala. Tak musí si oddychnúť občas v nejakom zápase, lebo má toho teda, vieme, ako on prežíva zápasy, že samozrejme sme ešte neokomentovali odvetu z celie domácu. Tamto zase po dlhom čase konečne teda nebola tá nervidrásajúca zápletka, kriminálka, thriller, ako by som to nazval, ktorý Slovan vždycky nejakým spôsobom zrežíruje a v tej poharovej Európe. Tento raz, áno. Je to zaujímavé, jak sa to vie otočiť. V celie od 30. minúty Slovan, vylúčený, a on, keď ratame nastavený čas tých 70 minút v oslabení, ustal bez inkasovaného gólu. V Bratislave po výbornej práci strelca, ktorý bol faulovaný od 15. minúty, slovinský majster v oslabení. Samozrejme, on dostal z následného priamého kopu hneď gól.
Čiže tie karty už zase boli rozdané inak. Prehrával a vedel, že bude musieť aj otvoriť smerom dopredu. No a to ich oslabenie stalo, dostali v ňom až 5 kusov a nakoniec celý odchádzalo z Bratislavy s výpraskom 0-5. Tehelné pole, kde bolo 17 000 divákov a videlo 5 krásnych golov a postup Slovana si to naozaj užilo. Čiže v tomto prípade to Slovan v tých hlavách, ako hovoril tréner Vajs, zvládol ten zápas. Zvládol ho aj výkonom na ihrisku, zvládol ho aj v ofenzíve, kde bol zase nesmierne produktívny a dal krásne góly. Ten Barseganov na záver, tak to ozaj to bola lahôdka nad lahôdky. No, lenže to už je za nami a už pozajtra bude hrať Slovan zase s ťažším súperom v treťom predkole Ligy majstrov, ale s veľkou túžbou minimálne o jedno poschodie, lebo konferenčnú ligu už má istú skupinu štvrtýkrát po sebe, aspoň teda poskočiť o jedno poschodie do Európskej ligy. Ak zvládne dvojzápas s Apollom Nikosia, poskočí. Sám som zvedavý, rátam, že Tehelné pole nebude 17 000, ale bude 22 000 v stredu, všetko tomu nasvedčuje, bude vypredané a sám som zvedavý, akú pozíciu východiskovú do odvety na Cypre si Bela si vytvoria v tom zápase. Som vám povedal, mám lístok na celie, nebojte sa, výhra, už mám lístok aj na Apoll, nebojte sa, tým pádom výhra je istá, či to bude stačiť, to ešte neviem, to zistíme. Kúpte aj na odvetu. To zistíme potom. Celie samozrejme bavilo ten zápas divákov, bola tam skvelá atmosféra. Dva vynikajúce ťahy trénera Vajsa Zubéru na Wimbega, alebo respektíve obráncu, ale s tými ofenzívnymi úlohami, vynikajúce, proste tam sa cez neho nikto nevedel dostať, ale áno, bolo vidieť pri tých kombináciách a zakladaní, že mu tá lopta stále robí problém, ale napokon ale pripravil Barseganovi, myslím, že on dával tú loptu, že kde, tak ideálne, že potom ju dal do útoku po tých strieľaniach. Áno, že vedel z prvej ju trafiť, ale ako za mňa Zuberu fantastická možnosť na obrancu, hovorím s jeho parametrami, práve proti silným tímom, ktoré majú rýchlostné typy. Čiže toto je vynikajúca alternatíva pre trénera. A takisto Tolič, k tým hráčom, ktorých sme vyzdvihli, sa pridáva. Tak Tolič proste má fantastickú fazónu, stále platí, ale to, čo som vravel, že neviem si ho úplne predstaviť pri defenzíve, keď bude ten tlak na ten Slovan, kde toto jemu veľmi nevonia, ale ukazuje sa, že pri tej ofenzíve a pri tom tlaku vie vymyslieť neskutočné veci. To videnie má naozaj, jak šachista, o 2-3 ťahy dopredu a s tým celie tam teda zariadil niekoľko tých momentov a niekoľko tých gólov. Čiže Slovan sa otvára tá škála tých možností, tých hráčov, ako aj povedal tréner Vajs aj teraz po zápase s Podbrezovou, napríklad Trnovský vynikajúci výkon, hej? Čiže už je tam tlak, jeden brankár tlačí na druhého, to je super. Čo je takisto perfektná alternatíva, je to tá lepšia možnosť, ako keď máš dvoch, ktorí sa boja a robia chyby. Uh-huh. Čiže akože musím povedať, ste hovorili o tom pokoji trénera Vajsa, no pred rokom boli zakopnutia už v tých predkolách Európskej ligy a plus dva nevydarené úvodné zápasy v lige, vieš, takže teraz to je... Teraz má Slovan bilanciu 6 zápasov súťažných, 5 výhier, 1 remíza celie, ktorá v podstate znamenala v konečnom dôsledku víťazstvo. Toliša si vyzdvihoval v zápase s celom, hral fantasticky aj ten ligový zápas proti Podbrezovej. A brankári Trnovský alebo teda Takáč, to je tiež taká otázka, že si tréner môže vyberať. Rovnako Barsegian sa dostáva do kondície, čiže jeden z tých silných osvedčených hráčov bude musieť si sadnúť na lavičku v tých náročných zápasoch, lebo to, čo tréner Vajs po čom sníval, tak sa stáva realitou, že on začína mať kvalitných, zdravých a skúsených hráčov na kľúčových pozíciách. No, keď priznáva, že jedného útočníka Hroťáka by zobral ešte. Praví, že to ostatné vie si pekne vyskladať z toho, čo má. Z tých dokonca, zdrojov. Keď bola otázka na Paušeka, ktorý sa zranil, tak hlásil, že to není až taká zásadná strata. Áno, tam by to až tak nepáli, lebo samozrejme, že je smutný z toho, čo sa stalo Paušovi, áno, že je zranený. Samozrejme, že to nikoho nepoteší, ale že tam to vie tú stratu ešte nahradiť, lebo má tam z tých svojich zdrojov, ale chcel by ešte hráča teda do útoku. No, uvidíme, čo sa stane. Priznal po zápase s Celie, že áno, veľmi chceli vrátiť Šporára naspäť na Tehelné pole, ktorý by sa aj veľmi rád išiel. No, že tým, že nastúpil v predkole, mm-hmm, Panathinaikos, tak celá tá
vec s ním dostala úplne iný rozmer a tým pádom mi nebol tak využiteľný pre Slovan, lebo v predkolách by ho v tom boji o to, čo chcú dosiahnuť, by ho nemohli použiť. Uh-huh. Čiže tam to asi padlo v tomto prípade. Ešte jedna vec, čo som chcel doplniť, že tam je obrovský rozdiel v tom týme, v kádri Slovana, že konečne nikto nie je urazený, že hrá iba ligu v úvodzovkách. Lebo je to vidieť, že práve naopak. Chcú sa dostať do toho manšaftu, lebo vedia, že tam tá skupinová fáza bude. A je to pre nich lákadlo. A iba tými výkonmi v lige, momentálne to je tá, nazvime to v úvodzovkách, druhá garnitúra, ale iba tými výkonmi v lige sa tam môžu dostať. A každý jeden o tú šancu bojuje. Hej. Niekto lepšie, niekto horšie, niekto poukáže na seba viacej. Ale bojuje. Je tam proste vidieť, že tie, myslím, že o chvíľu dostane šancu Seke, ktorý sa predviedol niekoľkokrát veľmi slušne. Marčeli sa posúva dopredu. Je to vidieť. Proste sú tam tie, ja si, myslím, že aj Mustafič bude mať postupne šancu a sú tam ďalší hráči, ktorí budú chcieť o to zabojovať a to je dobré. Ja hovorím, nikto nie je urazený, že hrá v úvodzovkách iba ligu. A preto si treba trénerovať, môže dovoliť aj taký luxus, že Ďurovi Kuckovi, ktorý vieme, že nemal ani prestávku, hral na Eure za Slovensko, mohol dať dvakrát po sebe v lige úplne voľno. Čo je pre ňoho veľmi dôležité, aby ten Kuco mu zase vybehol pekne v stredu na trávnik a robil tú robotu, ktorú vynikajú. Zožrali ich tam a presne tak. Udalosťou víkendu bolo zrejme derby medzi Dunajskou Stredou a Komárnom. Bola tam aj návšteva kola 7,5 tisíca divákov, čo ma veľmi mrzí, že keby Dunajská zvládla predkolo konferenčnej ligy, tak viem si predstaviť, že by to bolo natrieskané ešte viac a že teda súboj tých tímov z južného Slovenska, že by prilákal ešte viac divákov. Dunajská Streda tie papierové predpoklady splnila, vyhrala 2-0. Miky Radváni, tréner Komárna, priznal, že jeho zverenci ani zďaleka nepodali taký dobrý výkon ako proti Slovanu, hoci ten zápas prehrali 1-4, ale bolo tam 7,5 tisíca divákov, na južnom Slovensku minimálne je to téma a určite sa o tom ešte bude dlho rozprávať. Tak bolo to bráne ako súboj o Žitný ostrov a aj pre Komárno to určite bola prestíž a je prestíž a každý ten zápas s Dunajskou bude derby, to je bez debaty. Hrali sympaticky, ale tentokrát to na tú Dunajsku, škoda, že nestačilo. Škoda, že Dunajska nemala taký apetít aj proti Azerbajdžancom, že vyzeralo by to asi na tom trávniku ináč, lebo okrem dvoch pekných gólov, prvý bol naozaj Almáši, krásne vyhral súboj a hľadal toho trusu, bolo to vidieť. A druhý Vitališov, jak vycvičil proste Komárňanov, to bolo takisto, ako klobúk dolu. Mali tam aj ďalšie momenty, tri tyčky, ako vrátane, tri žrde. Čiže škoda, že s takou chuťou a s takým apetitom sa nepredviedli aj v tých pohárových zápasoch, ale no nič, Dunajská už teraz sa ide zameriavať iba na ligu, tak vie, čo ju čaká, ale nesmie si nechať ten Slovan odskočiť. Všetci ostatní, keď sa pozrieš, to je ďalší moment, ktorý ma trochu straší. Po dvoch kolách chýba tam jeden zápas, Ružomberok, Žilina. A budú chýbať ďalšie po tomto víkende. A budú, ale po dvoch kolách, vlastne už 9 zápasov nemá víťaz, nemá výhru, 9 tímov nemá výhru. Ako zás mám z toho pocit, že áno, niektoré, ale že sa tu hrá málo na výhru. Tá snaha je, ako aj keď si potom pozrieš niektoré tie momenty ale z ostry, aj tie súboje, ja viem, že majú svoje problémy, ale aj tak ako divákov nedostaneme na štadióny po výsledkoch 0-0, 1-1. Zaujímavé je, že teraz si vlastne odložil zápas Ružomberok a nehral so Žilinou a on si ho vlastne odložil ešte pred začiatkom toho tretieho predkola, ale Slovanisti aj Trnavčania si odložia ten medzi vlastne, medzi prvým zápasom a odvetou budú mať budúci víkend voľno, ale zaujali ma dve také veci v tej líge. No, zober si jednu vec, že Banská Bystrica hrala so Skalicou, keď hovoríš o tých remízach a víťazstvách, no tam Banská Bystrica viedla 1-0 a v 90. minúte Rimarenko, ktorý patril medzi najlepších strelcov minulého ročníka, dostal prihrávku, kde naozaj asi z dvoch. To bolo v peťke, to bolo 2,5 metra, 2-3 kroky. Ja tomu hovorím, to sa nedalo nedať. No, do prázdnej brány mohol zasunúť loptu na 2-0 a Dukla by vyhrala 2-0 a mala by 3 body. On tú bránu netrafil. Už to samotného muselo strašne škrieť, lebo to keď útočne takéto vec sa mu stane, tak vôbec to nepomôže hlave a jednoducho aj tie doberačky a všetko okolo. Lenže jemu sa stala ešte dvojnásobne, nielen jemu teda, ale celej Banskej Bystrici horšia vec, že nielen, že on to nezaklincoval na 2-0,
ale následne v nadstavenom čase tá Skalica vyrovnala na 1-1, čiže nestalo ho to len to, že by si z neho niekto robil trošku srandu, že netrafil prázdnu bránu, ale celú Bystricu stalo 2 body. To, že on to nezaklincoval na 2-0. Trenčín zase hral práve v Skalici, keďže doma ešte nemá živý trávnik dokončený, keď menil po umelom. Ten vyhral 2-0 a jeho útočník Emeka, ktorý má 2 metre urastený, dával ten gól na 2-0, ale potom sa stihol vyfalovať takým spôsobom, že teda ostáva rozum stačí, to bola tiež ďalšia. Ale on mal to šťastie, že Košice sa ani keď ten Trenčín hral pol hodinu v oslabení, už nezmohli ani na nič, že ten Trenčín 2-0 vyhral. A toto veci ma naozaj zaujali, že no, hlavne ten Rimarenko a to, že akým spôsobom ten šport a ten futbal to vie v priebehu 10 sekúnd zariadiť, že v podstate z istých 2-0 bolo o chvíľočku 1-1. Ako, to bol naozaj pre Rimarenka, pre Banskú Bystricu absolútne smolný moment, nešťastný, lebo to sa, ja hovorím, to sa nedalo nedať. To neviem, ako nastaviť nohu, aby si tú bránu netrafil. No ako on. Ako on, no, to, ako, to, fakt je jeho lúto, ale Skalici si to vieme, pomohlo. Že to stať môže, však to sa môže stať. Ja viem, jasná vec. Len na smolu sa mu to stalo v ligovom zápase a na ešte väčšiu smolu tá Skalica vyrovná. No a keby sa ti to stalo v 30. minúte, tak to ide do zabudnutia. Ani si nikto možno nespomenie. A čo sa týka Emeku, tak trenčiansky tréner som zachytil vlastne jeho reakciu, že tam boli prísne a hlavne tá prvá žltá karta, že bola prísna. Osobne si nemyslím v druhom, ale hlavne, ak už tú kartu mám, aj keď prísnu, ale ak už mám. Som to dostal za 2 minúty. Tak nemôžem pre Boha hentak zrámovať obráncu, keď už vidím, že tú loptu neviem dosiahnuť. Uh-huh. Ako s jeho kilami, on už musí hrať trošku s rozumom a následne. Takže tam proste môžu byť urazený tréner v Trenčine, ale čistá červená karta. Jasne. Hovorili sme o tom, že v našej lige nie vždy padá veľa gólov. V Holandsku tento problém nemajú. Hralo sa finále Superpohára, boli sme veľmi zvedaví, pretože PSV hralo proti Feyenoordu Rotterdam. V základnej zostave nastúpil aj David Hansko. Leo Sauer sa do tohto zápasu nezapojil, ale bol to zápas, ktorý sa skončil po 90 minútach výsledkom 4-4. Nasledoval 11-kový rozstrel. Ten zvládli lepšie hráči Feyenoordu, no a tretiu jedenásku v poradí premenil náš David Hansko, takže taká príjemná správa zo zahraničných trávnikov, že v Holandsku sa v podstate ešte aj nezačalo hrať a už teda naši junáci dvaja tam majú trofej. No, zdá sa, že náš ten junák, ten hlavný zatiaľ tam, ktorý je, napriek tomu všetkému, čo sa porozprávalo, kam všade prestúpi, tak stále je vo Feyenoorde a som zvedavý teda. Bolo to posledné vyjadrenie v zmysle, že predsa len Feyenoord si začal pýtať teda trochu viac peňazí, čo Atletico nebolo ochotné nejako prijať, ale sám povedal, že to, že nakoniec zostane vo Feyenoorde, neznamená pre neho absolútny trest. Naopak, proste ten klub má rád, fanúšikov má rád, ale áno, bol by to posun. I z holandskej ligy do španielskej jednoznačne posun. Nový tréner Brian Priske bude asi chvíľu sa hľadať v tom Feyenoorde. Smola, že ešte zatiaľ nenašiel toho Leva Sauera, ale musíme veriť, a keď nie, no tak asi nejaké hosťovanie, ale musíme veriť, lebo teraz šancu nedostal, ale musíme veriť, že aj ten Leo tam tú príležitosť dostane nakoniec nejakým spôsobom, že sa tam na seba nejako upúta. No a ďalšia informácia okolo tých prestupov, už keď ste načali, tak už v nemeckých médiách sa vlastne objavila, že Boženík už mal byť potvrdený do Verony. Mhm. Že odmietol ponuku do americkej MLS, ale že kluby by sa už mali dohodnúť a tiež zaujímavý celkom presup. Takže mal by akože za Dudoma, za Slovom, že vnútra Slováci vo Verone? Áno, áno. Tiež z takých zdrojov vlastne to išlo, že nie, nedávajú sa tie informácie, keď nie sú vo Verone. Môže sa samozrejme hocičo stať, ale je to vraj veľmi na spadnutie. V každom prípade tá talianska séria A našim chalanom asi vyhovuje najviac spomedzi tých veľkých európskych líg, lebo vždy sa tam objavia nejaké nové tváre a mnohé z nich sa teda dokážu aj presadiť. Hovoril si o Arnem Slotovi, tak jeho predchod Arne Slot, teda, ktorý bol vo Feyenoorde, tak už účinkuje v Liverpoole a teraz mal zaujímavý súboj s krajanom, s Erikom ten Hagom, no a Liverpool teda
sa s Červenými Diablami nejak nehral a teda zdolal ich 3-0 a hrali sa aj veľmi zaujímavé ďalšie zápasy. V Amerike sú veľké európske týmy na turné. City Chelsea 4-2, pričom Holland zaznamenal hat-trick. No a Real Barcelona prvé El Clásico sezóny, tam sa presadil Pau Víctor, mladý neznámy hráč Barcelony, dal 2 góly a v podstate vďaka ním Barcelona zdolala Real, takže už to začína tak vrieť, už to začína tak tie veľké mužstva už o sebe dávajú vedieť a už sa teším, keď sa začnú tie veľké európske súťaže. Ale ja sa pýtam, že aj vo mne to trošku vrie, lebo som strašne zvedavý, že ako dopadne toto tretie predkolo z pohľadu našich účastníkov. Však dobre, o Slovane vieme, má apel Nikozia, cyperský majster, vieme, čo cyperské mužstva dokážu v posledných rokoch, čiže vieme, že to bude ťažké. Máme tam Trnavu, ktorá po tom, čo vypratila minulý rok, tak to kľudne v tom treťom predkole môže zopakovať. Má Wisłę Kraków, ale to je momentálne druholigový poľský celok, ktorý tam je ako víťaz poľského pohára a ktorý dostal na Rapide Viedeň za polčas 5-0 a to ešte Rapid nepremenil 11-ku. Čiže každý zápas je iný, ja viem, ale v tomto prípade je to tiež super. Cez ktorého, keby Trnava prešla, tak už je v play-off o Európsku konferenčnú ligu. No a Ružomberok sme sa bavili, to určite nebude mať ľahké, ale prečo by sa to nemohlo podariť, keď Ružomberok zahrá svoj nadštandardný výkon, tak si tiež nemyslím, že je úplne bez šanci. Možno sa trošku tak ako uspokojujeme a upokojujeme tými supermi, ale ak tam, súhlasím s tebou, ale ak tam chceš, lebo potom ti niekto zase povie, že dnes už slabého supera nie je, ani doteraz som nevedel, že Zira existuje, ale ak tam chceme tie proste týmy dostať a Trnava, presne ako si povedal, to predviedla minulý rok aj cez poľského účastníka Čendochovu, myslím, že mala, že a čo bola teraz majster a vlastne Dnipro následne. No. Čiže to neboli tiež ľahkí súperi. No to neboli vôbec ľahkí súperi, Trnava nebola v tom favorita, vyliala. Čiže áno, toto sú určite hrateľní súperi, chorvátsky súper a poľský súper druholigista, aj keď Wisła samozrejme má renome obrovské a sú z toho v šoku, že sa objavila v druhej lige. Súhlasím s tebou, proste to sú pre nás, ak sa chceme niekam posúvať, my už na slabších súperov nenarazíme. No, je to už tretie predklo, vieš, ono to je iné. My potrebujeme sa dostať na tú úroveň, aby sme týchto vedeli zdolať. A už vlastne vieme aj súpera Slovana, keďže sme to teraz, som si to sledoval, aj v prípade, že sa cez zapojil, by sa dostal, tak opäť je to celkom akože hrateľná brekáška, aby to bola víťaz súboja Midtjylland, dánsky majster a Ferencváros. Midtjylland. Tak budeme zvedaví a samozrejme, aby sa Slovan dostal na týchto súperov, musí najskôr zvládnuť Apoel a budeme držať palce. No, budeme Slovanu, aj Trnave, budeme všetkým aj Ružomberku. Som zvedavý, že keby to všetci teraz zvládli, bolo by to fantastické a bolo by to naozaj super. A možno by sme sa dočkali toho, že v tretích predkolách naši susedia, často ich spomíname, Česi majú 5 zástupcov. My máme zatiaľ 3, tak máme čo robiť. Budeme sa. Hovorím, je tam obrovská šanca aj na tú Ligu majstrov, tak aj keď niekto povie, že tam bude ako Slovan fackovací panák, tak ďakujem pekne. Už len za účasť. No, tam sa dostať, to je proste fantázia. Si mal minulom roku, ak sa nemýlim, 15 miliónov plus samozrejme. No teraz to ešte vytunovali, teraz bude nový systém, bude viac zápasov, takže teraz to bude ešte finančne zaujímavejšie. Minimálne 3 zápasy budeš mať garantované, áno, aj s tými, akože z tej spodnej 16, keď to tak nazvem, lebo tam bude 36 tímov v tej tabulke. Takže, no nič, no, treba sa o to pokúsiť. No som veľmi zvedavý, hovorím, a som v napätí, že ako tie naši traja dopadnú a budem pevne veriť, že dopadnú dobre. Aby sme boli v napätí aj po strede, aj po štvrtku. Tak, aby sme boli v napätí aj na budúci pondelok ešte stále. Tak, teším sa na budúci pondelok, majte sa pekne. Ja idem hľadať napätie. Pekný týždeň. Pekný týždeň. Nech sa darí.